Dobrý večer, vážení televízni diváci, vítam vás pri ďalšom dieli našej partičky. Po mojej pravici sa dnešní účinkujúci, poprosím potlesk. A môžeme prejsť k prvej disciplíne, ktorá sa nazýva reklamácie. Poprosím Julie a Vládko. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete čo, ja som si tu bola včera o vás kúpiť tovar, ale chcem ho vrátiť. Ja neviem, ako sa používa. Buď mi to vysvetlíte, lebo akože návod na použitie v korejskom jazyku ste normálni, veď sme na Slovensku. No viete čo, a vy neviete, ako sa používa. A čo ste s ním robili? Vysvetlite mi, že... No nič, rozbalila som to a prečítala som si. A akože, potom sa rozmýšľala, že či to mám dať na stôl, alebo či to mám pichnúť do zástrčky a pozerám, že zástrčka, veď to nemá ani kábel. Takže dám to do akvárka. Viete, ale v akvárku, ako nejak to nefungovalo. Rybičkám sa to nepáčilo. No, rybičky sa väčšinou boja takýchto vecí a ono by to do akvárka rozhodne ísť nemalo. Teda môže sa s tým... Ale to nie, to môžete aj s tým lietať, aj s tým plávať, aj sa potápať. Určite nejaké indikácie sú, kedy by ste s tým nemohli niektoré veci robiť, ale samozrejme je to všetko v poriadku. A korejský jazyk, prepáčte, ale my sme korejská firma a... Ale predávate na Slovensku slovenským spotrebiteľom. Viete čo? Aj nudle predávame a sú v korejskom jazyku. Prepáčte, ale tak nudle som nechcela. Nudle som fakt nechcela. Ja viem však, ale vybrali ste si našu spoločnosť, bola to vaša chyba, vaša voľba, je to teraz na vás. Takže vy vravíte, že moja voľba vybrať si vás bola chyba? Pichali ste to do zastrečky. Čo sa stalo, ako ste to pichli do zastrečky? Nič. Absolútne. Nič. Viete... Nič. A bola pod prúdom, áno? Áno. Ako, čo si myslíte, že neplatím účty, alebo čo? No, prepáčte, vy ste to pichli do zastrčky a nič sa nestalo. Nie. A vybrali... Malo sa stať? No nie, ako... Takmer nič, inak by vás to zabilo, ale v poriadku. Vy ste to vybrali, áno? Áno. Vybrala som to normálne z obalu. Ako normálny človek. Otvorím, vyberiem. Z obalu? Z tej krabičky, v ktorej som to dostala. Ste dostali v krabičke? Áno. Vy ste mi to balili. Dobre, neviem, ako nazývate tieto veci, krabičky, nekrabičky. Dobre, vybrali ste to z krabičky a pichli ste to do zastrečky. Nie, najprv som sa snažila prečítať ten váš inteligentný návod. Ten bol na tom produkte alebo v krabičke? V krabičke. A čo ste sa dočítali? No nič, lebo neviem po korejsky. A to je náš problém alebo váš? No to je váš problém. Tak, ja viem po korejsky. Tak mi to prečítajte, prosím. Povedzte mi, čo mám s tým robiť. Ja fakt neviem po korejsky a nebudem platiť žiadnych ako prekladateľov, nehnevajte sa, ale ten produkt už bol akože dosť cenovo výrazný. No bol, lebo tieto produkty sa predávajú a vlastne dávajú iba, ako na to máte. To nie je len tak. To vám poisťovňa nepreplatí. A tak ja som si to ani poistiť nedala. No však to sa nedáva poistiť. Nedáva? Nedáva. Ani nemôže? Myslím, že áno, mohlo by sa. Mohlo by sa? Viete, naša spoločnosť nie je poisťovňa, ale my vám to znova tam dáme, ak chcete. Kam mi to dáte? Kam si vyberiete? A tak môžete, ale musíte mi povedať, kam mi to chcete dať. No, vy si môžete vybrať, my vám to môžeme dať kamkoľvek. Či hore, či dole, či zozadu, či spredu, kamkoľvek. A od spodu? Kamkoľvek. Tak vyberám si od spodu. Stop. Ešte to bolo? Nemám ani poňatia. Prsný implant. Tak to vám ďakujem. Ďalšia disciplína s názvom Zoznamka. Učíme si. Ty budeš 12 Max Story, ty budeš pán profesor Zábojník a ty budeš majster M. Môžete vojsť? Asi. A milí kolegovia a kolegyne, dobrý deň, raz vás opäť teda vidím a rád by som sa tu s vami na tom plese asi aj nejako tak lepšie, bližšie sa zoznámil, takže a ako sa vám tu dnes páči, pán kolega? Tak áno, mne sa páči veľmi, všetci sú veľmi milí a som rád, že sme si urobili aj pár takých pokusov a naučili sa niečo nové a je to také veľmi príjemné, áno. Aha, pokusov na ľuďoch alebo na nejakých chemických prvkoch? Nie na chemických prvkoch samozrejme a na veličinách a iných rôznych veciach. Dobre, tak a čo vy, pán kolega, bavíte sa dneska? Tak
Tak pán kolega, je jasné, zabávame sa tu všetci, ale keď chcete možno túto problematiku neskôr prediskutovať na Skype, po prípade vám pošlem nejakú linku a tam sa dohodneme, ako a čo a ďalej. Alebo vám tam vypracovať štvorstranovú prácu a tam mi dáte svoje zhodnotenie. Dobre, ja ďakujem. A vy ste pani kolegynky, dobre hovorím kolegynky? Ty komu vyprávaš, kolegyňa? Aha. Vyzerám jak ženská. Aha, takže to bude kolega môj, asi tak ako dobre, tak to som si to zmýlil, pardon, No viete. neviem, či kolega. Ako pozor, Aha, lebo neviem, viete, je tu šero, trošku sme popili nejaké tie nealkoholické piva, tak človek aj viete, aj mám tie okuliare, takže neviem. Takže nie som si istý teraz, či sme, teda my sme kolegovia, hej, a týkame si, dajme tomu, hej. No kolegovci byť akože nemôžeme, ale keď chceš, môžeš pre nás robiť, môžeš. Ja ti to dovolím, ja ako ja. A vy chodíte na tento ples, že teda vy ste niekde v mojom predstavenstve šéfov? No však za pipenkami sme došli, za pipenkami, za študentkami pozrieť, no. Dobre, ešte by som vás do toho predsa možno Dobre. kolegu ďalej opýtal, lebo neviem, tu sme skončili pri tých prvkoch, ale neviem, či sa to hodí zrovna takto na takomto plese, takže čo by som sa spýtal, že prišli ste s partnerkou? Nie, ja zase nechodím s partnerkou, my len robíme pokusy. My sa snažíme tých študentov niečo naučiť. Aj deti. Takže milé deti, príďte, zabávajte sa, robte s nami pokusy a nezabudnite balóny. A ste si istí, že chodíte k nám do školy? Do nášho pracoviska? Teraz som tu prvýkrát samozrejme, ale ja rád prídem kedykoľvek. Aha, takže vy nie ste môj kolega. Váško, ale my sme... Ako kolegovci v pracovnom právnom vzťahu, hej? To nie. Aha, dobre, lebo ja som si myslel, že my sme sa tu všetci stretli ako kolegovci, preto mi tu pár vecí si nevychádza. Ale dobre, tak tuto by som sa, dúfam, že správne teraz ešte raz oslovím, že kolegu, teda respektíve nie kolegu, hej? Že niekto prišiel... No, však za to nie kolega, áno, nie že proste kolega, my sa poznáme, No, poznáme sa, videli, ja sa fakt ospravedlňujem. Mňa poznáš určite. Ja teba tak ako no. Aha. Takže to je veľmi zaujímavé. Venujete sa hudbe? Takto, okrem toho, že ste na No, plese? taký zvuk, že ratatatatatatatata. Taký, hej. Tak absolútne neviem, kde by sme sa mimo, odkiaľ ja by som vás mohol istým spôsobom poznať. Takže veľmi rád by som sa s vami nejak bližšie zoznámil. No, však môžeme, ale ako nič není zadarmo. Ste prišli Pozor. s partnerkou na ples, či? Ja to mám všetky partnerky. Všetky sú moje. Aha. No dobre, tak by ste... Ale Beatke potom. Beatke to nehovorte. Beatka nemusí vedieť. Aha, no dobre, takže veľmi rád som sa zoznámil, dúfam, že teraz správne hovorím, že s kolegom majstrom Enom a s pánom kolegom magistrom Rastislavom, doktorom Zábojníkom a teda s pánom kolegom Mafianom. Je tak, pani moderátorka? Áno, výborne. Konečne som niečo vyhral. Ďalšia disciplína s názvom otázka, môžete začať. Čakáš? Na koho? Však tam. A kde ste? V krematóriu? A ja mám vedieť. Som si istý? A ste? Aj vy čakáte? Zhorel niekto? U nás? Kto? Kde? Ako? Požiarom? Vážne? Ja vám neviem. Je vám teplo? Stratili sme sa v tebe. A vám? Nie je to vidieť? A je? Ste tu sám? A vy? Vyzerám, že by som tu bola sama. Ako sa máte? Teraz sa ma to pýtate. A teraz je ten správny čas? Opýtať sa, že ako sa mám v krematóriu. To bola otázka? To bola oznamovacia. Ale bolo to oznamovacia. Myslela si to ako, že pýtať sa.
Nesmrdí tu niečo? A nemá... Ste si istí? Ja? A nemali by sme byť potichu? My? Kto? My? Ja? Vy? Vy? Ja? Ty? Vy viete rozprávať? A vy? Nevyzerám tak. A ja? Súvislejšiu vetu neviete. A vy viete? A nepýtam sa vás tak stále. Nemáte pocit, že je tu nejako veľa ľudí? Ale veľa ich tu chodí, nie? Neleží ich tu viacej? Či ležia? Podľa mňa aj... Však si povedz. Viete o tom? Ja? Áno. Ja? A ja? Ste si istí, že vám tu nie je teplo? Či mi je teplo? To bola moja otázka? V krematóriu? A teplo? My sme v krematóriu? Na Severnom pole? A nie ste si istí, som si myslel, že... Dobre. A vy ste videli už tie mŕtvoly? Ktoré? A neupalujú tu mŕtvoly? A upalujú? Ja som si nikdy nemyslela, že by tu upalovali mŕtvoly. Koho vám tu palia? Dajme inú tému. Pália? Ja som povedal púd, áno. Prečo sa pýtate stále to k otázke, kde ja vždy skončím? Skončíte? A ste si istí, že mi stále budete klásť tieto otázky? Tu v Márnici? A kde inde? Nie ste trochu drzí? A myslíte si to? A nehovorí vám niekto? A nebol to váš bratranec? Môj bratranec? No ja nie som istý, že to on tvoj bratranec. Dobre, Môžeme. Čo chcete? Nie som tu vedúca, náhodou ja? A nie ste na rade? Dobre, Ja sa vzdám. že diskusia už nikam nevedie, tak stačilo. Ahoj, a čo ty tu? Bože, prečo sa ma také veci pýtaš? Či ja som normálny? Kde by si bol? Ej, ale si drza. Fú. Fíha, to je robota. Dobre, ja som zabudol. Mám pravdu, keď povedal, že len po vie. Guláš som dlho nejedol. Hlásateľ v rádiu. I keď by som povedal, že nie som si istý, či sme na tom správnom kare. Je to možné. Karháš sám seba, že takto rozprávaš na kare. Hlámeš mi srdce. Môžem? Nie. Prečo? Preto. Rýchle odpovede mi dávaš, rýchle. Si istá? Teraz takéto veci rozoberáš, teraz. Ušlo ti to? Veď práve. Ksene tiež. Zmeňme tému, prosím ťa. Aha. Boha jeho, furt neprestaneš. Celou vrali to To isté. nebude dosť krátko. Tak. Dočkaj, kde? Emilov kamarát. Fetuješ.
Dobre, už dlho. Guláš by som si ale dal. Hýbeš si na takéto veci. Ale si ty drzá. Ja a drzá, prosím ťa. Klameš mi? Nie, v živote by som ti neklamal. Ale Ďalej. Len nie. Je kola. Lánko už nemáš? Môžeš sa ma to opýtať na smrteľnej posteli? No, skúsil som. Oj, z teba nebude dobrý kamarát. Preboha, padaj k nemu. Robíš si srandu? Smrteľne vážne. Tak toto ďalej nejde. Už aj ja vravím. Vyskočila vyskočilka. Syna tiež. Dnes Bola Skúška. Z. dejín, filmu. Ale Pán. zábojník, Bol sám So. mňou, pri stole Na. skúške, za stolom Pri. mne, počítač počítač. Vybuchol Lebo. systém, nie je dokonalý. Berlinále. to, istí. Koala Vo. miestnosti, Číta seminárnu Prácu. lenže, nastala chyba. E-learning. nefungoval, prečo? Spojenie Zlyhalo. takže, Chyba. bola V. jeho, Črievičkách. a Preto. dnes, Nemohlo byť Preskúšanie. dokončené, ale koala Ktorá. je, múdra vyhrala. Súťaž. prebiehala, o I S. jeho, známku dostala Koala. ktorá, na strome Bola. sama, Batman prišiel Uletel. zabil, bol sám. So. kráčal, do Tam Kam? kde, jaskyňa bola Plná. jeho, vlastnosti Spider-Man Spadol. a, však neprežil. Rasťo. zlyhal, chyba Nastala Na plnej. čiare. ďakujeme.